Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel odporúčiť ešte inzeráty pána Jana Miškoviča. Aj keď zadarmo mi nikto meč nedá a ja z týchto videí nič nemám. Ale vám odporúčam, odkaz link si nájdete pod videom, tak stačí na to kliknúť. Má tu krásny meč, posledný samuraj. Za 38 eur. Veľmi pekný meč. Ďalej tu má celiakých templárskych rytierov na koňoch. Meč Barbar Conan za 78 eur, tiež veľmi dobrá vec. A veľa, veľa zaujímavých vecí, ako sú zapalovace, ACDC. Rímsky vojaci. Má tu meč Tanjiro, zabijaka démonov. Za 45. Je veľmi pekný meč, veľa odporúčam pre milovníkov anime a manga. Ďalej sú tu takíto templárski rytieri, vlastne magnetky, pera, takéto zbrane výstavné, karabina, funkčné meče, vychádzkové palice, takéto brosná jeleň pre polovníkov. Má tu aj dvere, drevené dvere. Tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Takéto pekné zapalovace, benzínové. 5 euro kus. Od firmy Kantai, značkový výrobok. Keď vám môžem veľa odporúčiť, ja z týchto videí nič nemám, takto repliky templárskych dýk, takýto bajonet, vystreľovací nôž AK 47, ten mám aj ja, tiež je to veľmi dobrý, ja ho mám, som s ním veľmi spokojný. Tiež dobrá vec. Takúto betónovú hlavu leva na fasádu alebo na plot z betónu. 10 eur malá a veľká 20. Ploskačky vlk jelen. Tiež zaujímavá vec pre tí, kto rád pije. Feng shui náramok. Môžete mu napísať aj hodnotenie, všelijaké helmy, čiapky. Takýto japonský samurajský meč Tanto. Všelijaké repliky minci. Tak vám veľa odporúčam. Odkaz link nájdete pod videom. Tak to by bolo všetko, čo sa týka Bazosu. Môžete mu napísať aj kladné hodnotenie. Tak vám teda ďakujem a majte sa pekne. Ahojte, čaute.